Volám sa Tomáš Petrík, som chatár z chaty pri Zelenom plese a v prvej rade horolezec a tatranec. Som presvedčený o tom, že chrániť prírodu je pravdepodobne tá najdôležitejšia vec, ktorú človek musí svojim dianím robiť. Ale chrániť prírodu formou zákazu vstupu do nej nie je vhodná forma. Aj my sme Tatry.